Pán Demir, nemohol som sa vám dovolať. Podarilo sa zložiť kauciu za pána Isana. Vďaka pánovi Kenanovi. Práve vybavujem formality. Nepočkala si na mňa. Pán Mehmet, tie peniaze nie sú potrebné. Priviedli sme totiž Bülenta. Kým to nebude oficiálne, nikomu ani slovo. Nechcem zbytočný rozruch. A čo mám povedať slečne asi? Je tu so mnou, čaká na chodbe. Pán Demir, ste tam? Pán Demir. Demir! Demir, odkiaľ si sa dozvedel, že chytili Bülenta? Ty vieš, čo sa deje vo vnútri? Demir! Demir! Umieram od zvedavosti. Ak Bülent prizná, ako to bolo, tak... Prečo sa so mnou nerozprávaš? Nemám sa o čom. Prosím? Uhýbaš pohľadom. Mala si počkať. Neverila si mi. A zo všetkých ciest si vybrala tú najhoršiu. Asi, ktorú som poznal, bola hrdá a odvážna. Ale teba nespoznávam. Nemám chuti niečo rozprávať. Aj tak by si mi neverila. Každý z nás stojí na inom právu. Bülentov výsluh ešte stále trvá. No je isté, že váš otec sa čoskoro vráti domov. Navrhujem, aby ste to rodine oznámili až po skončení výsluchu. Neviete, čo tu chcel Demir? Nepovedal vám. Bol to predsa on, kto našiel a priviedol sem zo Sýrie Bülenta. Následne som zrušil kauciu. Na čí príkaz? Predsa na Demirov. Takže Demir bol v Sýrii? Presne tak. Vrhol sa do obrovského rizika. Pán Demir preukázal vášmu otcovi veľkú službu. Nejaký... Dobrý večer. Dobrý, prosím. Hľadám Demira. Nech sa páči ďalej. Radšej počkám tu. V tom prípade ho teda idem zavolať. Ďakujem vám. Demir vám odkazuje, že nemá chuť sa s vami stretnúť. Dobrú noc. Dobré ráno, Isam Bey. Vitajte. Ďakujem. O chvíľu príde Demir Bey. Čo na to hovoríš asi? Vonku sú robotníci, nemala by si takto chodiť von. Asi? Koľko bude robotníkov, Arif? Spolu s vašimi dosť. Neviem, či ich nebude aj priveľa. Dobre.
Už je tu Demir Bey. Vítajte. Ďakujem. Prosím, poďte ďalej. Nechal som pripraviť stôl, porozprávame sa o detailoch. Teraz sa všetci vrátane mňa budeme riadiť pokynmi pána Isana. Všetky jeho nápady, skúsenosti sa budeme snažiť uviesť do praxe. Som veľmi rád, že sa o náš Majer bude starať taký odborník. Ďakujem za komplimenty, ale zabudol si na Asi. Skončila veterinu. Vie to, čo ja. Trúfam si tvrdiť, že miestami dokonca ešte viac. Je lepšie ako ja sám. Ak ma budete počúvať, pravda, že poradím. Vezmem Arifa do dediny, Isan Bey. Musíme skontrolovať a dať do poriadku stádo. Dobre, Vekeš. Dovidenia. Dovidenia. My si môžeme obzrieť pozemky. Poďme asi. Demir, čo robíš? Prečo ma vo všetkom obchádzaš? Čo tu mám potom robiť ja? Sama vieš, čo máš robiť. Nemôžem ti nič diktovať. Preto s tebou nekomunikujem. Všimol som si, že je to zbytočné. Ak dovolíš, tu už nemám čo robiť. Idem do práce. Čo to má znamenať? Neodchádzaj len tak. Demir, počuješ ma? Povedz mi, prečo ma ignoruješ? Volal som ti z hraníc a prosil ťa, aby si ma počkala. Že tú vec vyrieším. Nepočkala si ma. Ja som ťa nepočula, nemala som signál. Nevedela som, netušila som, kam ideš, čo robíš. Demir, ak by som vedela, kam ideš, išla by som predsa s tebou. Nič nebolo isté. Nechcel som ti dávať falošnú nádej. Nemuselo to výjsť. Čo keby sme toho chlapa nenašli? Mám pocit, že si moju pomoc ani nechcela. Verila si mi pritom aspoň trochu. Nie, inak by si počkala. Nič také som si nevšimol. Stratila si moju dôveru. Tá momentka je úžasná. Kto ju robil? Je to majstrovský záber. Kenanov dar. Čo sa deje, Demir? Čo chce tá žena? Kerim a Defne sú predsa zasnúbení. Kto je tá žena? Dávna priateľka. Nech si to vyriešia. Defne to pochopí. Vaši istanbulskí priatelia sú vám v petách. Nikdy vám nedajú pokoj. Áno, majú nás radi. No, skúste sa vrátiť, odkiaľ ste prišli. Kamošky sa nebudú musieť toľko namáhať. Zabehneme firmu a uvidíme. Ďakujem ti za radu. Naozaj nemáš za čo. Všetci niekam patria. Niekde žijú. Nemôžem za to, že v Istambule sme žili inak. Úplne inak. To je mi jasné. Museli ste, keď za vami pribehli z takej diaľky však? Veľmi ti to vadí? A prečo by mi malo? Nie som taká. Neutekala by som nikdy. Za žiadnym mužom, navyše ak by sa mal ženiť s inou. Úžasná. Aké hrdé správanie.
Niekedy to treba spraviť, milá, asi. Hlavne, ak ťa ten druhý zle pochopil. Máš pocit, že sa svet točí iba okolo teba. Podľa mňa ten pocit máš skôr ty. Prečo predo mnou utekáš? Tú vetu, že ma fotil Kenan, som ti povedala zámerne. Chcela som ťa nahnevať. Naozaj? Odkedy som prišiel zo Sýrie, zámerne sa s tebou nebavím. Tiež som ťa chcel nahnevať. Ty máš rád iba sám seba. Čo si vlastne myslíš, kto si? Defne! Aj, mama. Asi! Musím už ísť. Hľadajú ťa. Radšej choď. Kde si toľko? Meškám, prepáčte. Teraz sme prišli. Aslan nám niečo povedal, teraz môžeš ty. Čo to je, išla si cez blato? Dnes sa dúfam nebudete hašteriť, deti. Skúšali sme nové osivo. Poľnohospodári nám povedali, že z toho výnos nebude. Žiaľ, toto leto bolo priveľmi suché. Výnos žiadny. Ílovitá pôda je veľmi dobrá a vhodná najmä na výsadbu viniča. Otec, nepôjdeme domov. Ikeš, pôjdeme napred. Mala si včera problém. Myslel som na teba. Nie, nemala. Netráp sa. Dávno som ťa nevidela jazdiť na koni. Už sa mi nechce. Možno neskôr. Keď nebudeš taká smutná. Asi... Nemohla by si zabudnúť. Chýba ti tvoj kôň. Je to ako veľká hrča v hrdle. Pri každom prehltnutí. Tak počkáme, kým nezmizne. Neviem, Demir. Neviem, či budem ešte niekedy jazdiť. Už musím ísť. Kerim a Defne ma čakajú. Maj sa dobre. Maj sa.